Mr. David dneska pozrel 4 časti Černobylu. Seriálu, ktoré majú koľko, jaký rating? 90? 96 rating na CSPD, čiže taký solid rekord. A ako hodnotíte, pane, ten... Takže to za chvíľku zažijeme v Nevade, Area 9851, ideme sa kúknúť na Ufoncov. Ideme pozrieť Ufonca. 11.21, ideme zavolať niečo našej obľúbenej recepčnej. Vytoč číslo... Otravovali dosť, si myslím. Ja, ty si mi tu chcel tú Bibliu ukázať. Ukáž tam premormovo, kde mi Holy Bible. Holy Bible. On musí byť v každom hoteli, v sejfe, v šuflíku. A Book of Mormon. Mormon. Počúvaj, Book of Ra. No dobre, let's go. Aha, krásne obrázky. Tuto Ježiš na schodoch. A ďalšie prosiaci sú tu. Odpustenie. Dobre, môžeme ísť. Môžeme ísť, nic sme nezabudli. Vyzerá to tak, že ne? Prečo nemám ústla? To teraz vyzerám ako hňup. Dobre, však. Aspoň sa to upratovačko ľahšie bude dávať z postele. Ináč, odčera nám pribudla ďalšia batožina. To tento nádherný 80-dolárový kufor. Ktorý budeme musieť doplatiť na ceste späť. Lakovečky. Opasok, ktorý som vyhral v Kansase. Prečo to nemajú novú? Že vyhral som v Kansase opasok, prečo som tam. Vyhral som. Sám sa El Campeone. Dneska som písal inak strašne veľa ženám a každý som napísal to isté. Ale každá reaguje inak. A to je to čaro týchto dievčatiek. To sú taká lotéria, ty máš... Som si tam zabudol. Čo si zabudol? Ty máš šlapky, ty kokot. Tak nehaj to, tu máš čo ideš aj z kufra. Tak počkaj tu, dobre? Dobre. Pum. Automatic ocean door. To je bazén a hen toto plachto zakryté zrejme pre vozičkárov, aby ich to vložilo do vody alebo čo. A držalo ich to pod hladinou čo najdlhšie. No, vidíš to, ani to dlho netrvalo. Fúha, no. Pocitová teplota je 13 stupňov. Pozri, ak mi zadymil auto. Ešte, že ho mám čierne. Keby som mal biele, tak ma to trošku nahnevá. Toto auto potrebuje nutne čističku. Pozri sa, ako to vyzerá kramáre. Čisté kramáre. No tak to vyzerá hotel za dňa zvonku. Toto je tu čo, pre Boha? Čo? Koľko odpadu, ty kokos? Kde? Alebo flášek, alebo čo to tam je? Batovkám. Dozadu. Pozri sa, jak to sedí presne. Čekuj to. No, špinavé prádlo, hej. To je tu. Radšej zauzlujem, lebo nechcem, aby sa šíril ten pach. Reštika pre seniorov. Ty kokos, toto neviem čo odolá. Čo to je? Čo má najviac kalórií? Toto už je 550. Všetko má kalórií. Dám mi moc vegetarian. Something vegetarian. I can help you. Something vegetarian. We have the Mason and Veggie sandwich. They come to a shoe. How it looks? It's really good, I like it. Can I have the ham, egg, cheese? We don't do breakfast past 10:30. Keďže je ráno, môžem takéto... ...menej diatické nápoje. Order for Dick. Have an extra? Yes. Order for Matthew. Tá moja aká nepríjemná bola. Prečo? Neviem, pozeral na mňa, ako keby som padol z vesmíru. No. Asi nemá rád na Európa. Mal by sa povedať, že my máme európske pokuty, ty bratčová piča. Ok. I put for heat, is that okay? Yeah, okay. Thank you. For Dick and Matthew. Yeah, over here. Pre tu vyhlasoval nejakého Dicka, takže asi on. Čo sa mi, že tiež tu už má zjedené a ja som stále ešte nedostal moje jedlo. Podľa mňa to urobila na schvál. Lebo sa aj nepáčalo, že tam mám kameru a trochu som na ňu mieril. Ktorá?
No tá, čo ma obsluhovala, tak miesto Martin, už s tým mám skúsenosti, tam napísala Maťo, a jak idiot som tam čakal. A typek tam vykrikoval 5 krát po sebe, že Maťo, Maťo. Ja som si to hneď domyslel, lebo Martin je Maťo. A ja už tiež potom, že to není možné, lebo každý, kto tam prišiel 3 minúty po mne, mal hneď jedlo a ja som furt tam čakal. Veľmi mi chuť. Pozri sa aj tam a vidíš mu do okna? Však tu majú také, oni majú povolené mať predu. Fakt? No, my ne. My môžeme mať iba zádu. Iba s nejakými extra výnimkami, tuším na Slovensku, či jak to. A keby si donesol z Ameriky auto, ani tak nemôžeš mať? Musíš mať na to povolenie, ja neviem. No je 12.02, my musíme zajtra odovzdať toto auto do 12.00, čiže máme 24 hodín. A teraz je otázka. Las Vegas distance by car. Las Vegas is about 1188 kilometers away by car. Čiže 1200 km musíme urobiť za 24 hodín. Presne tak. S tým, že toto je priama cesta, ale my máme ešte nejaké odbočky, čiže to bude nejak 1400 km za 24 hodín. Ale to je absolútne nereálne. Wow. Paint the picture in a new light. See the angle from another side. Oh, oh yeah. What a feeling. Cause we're wrapping around and around and around me. For love, for love, for love, for the boundaries. It's coming in the car. Nachádzame sa v štáte Colorado. V pohorí Colorado. Mal som si dať na hlavu teraz. A na meste Red Rock. A ideme k legendárnemu amfiteátru s obrovským výhľadom. Čo si v Chorvátsku, pozri sa, zrče, 300 eur, zrče, tak dovolenka, pekne, východňarská dovolenka nás čaká. Ja som si myslel, že východňarská dovolenka je Bratislava. Či vlastne tam není dovolenka, tam sa musí tvrdo makať, ne? Tam to je otročina. Ne, poď ďalej, však toto tu nič není. Čiže čas nám beží, 24 hodín, už máme iba nejaký 23.30. A musíme sa dostať do Las Vegas, aby sme stihli na čas dozvať auto. Ak chceme ušetriť nejakých 150-200 doláčov. A popri tom pôjdeme cez také miesta, dých vyražajúce miesta, že bojím sa, že to nebude moc plynulá jazda. No, čas facing. Ale furt sa bude vystupovať z auta. Takže máme rozdelenú, ty točíš a fotíš, ne? Mhm. Red Rocks Amphitheater sa nachádza 16 km na západ od mesta Denver v štáte Colorado. Bol otvorený v roku 1906 a jeho kapacita je 9525 miest na sedenie. Najvyššie položené sedadla sa nachádzajú v nadmorskej výške 1970 m nad morom, čo je viac ako naša kráľová hula. Počas jeho histórie sa tu vystrelilo množstvo kápiel so zvučnými menami ako napríklad Beatles, U2, Depeche Mode, One Republic a ďalší. V tomto amfiteátri sa pravidelne hrávajú koncerty, dokonca včera večer sa tu niečo hralo, ale bola dosť veľká búrka, takže napriek tomu nebolo voľné miesto na parkovisku. Také krásne miesto a vyhadzujú nám zatiaľto. Už sa chcú pripravovať na koncert, pozícii jedny. Čo už, čo už? Mišu, David! Poď ma odfotiť s týmto tak, aby bol pod sem a chcem takúto, takto. Chcem poď. Ako, ako? No poď. Ako, ukáž, ukáž. Nechce sa mi veriť, ale tentokrát sme mali extrémny lak. Lebo ak sme sem prišli,
urobili zo pár fotiek, čo trvalo nejakých 10 minút. Typek dole na bubnoch zahlásil, že dámy a páni, musíme zatvoriť toto miesto, pretože sa ideme pripravať na koncert. Takže okamžite odtiaľ to všetci vypadni to. Takže keby sme prišli o 10 minút, tak sme v ríte, nedostaneme sa sem. Títo ďalší ľudia, čo prichádzajú, sú v podstate smoliari, lebo ich tam asi nepustia. To je ináč kruté, že cestuješ, neviem, stovky kilometrov. Oni ti povedia, sorry bracho, zatvorené. Mr. David, na stupnici od 1 do 5, koľko dávate bodov tomuto miestu? A môžete na jedno desatine miesto zaokrúhliť. Má svoje čaro, dal by som tak 7,5. Ne, od 1 do 5. Asi tak, ako tejto líky predomne. Aha. Čiže 7,5, keď to dáme delené 2, tak to je 3,75. A keď sa pozriem, koľko to má toto miesto, tak ty si vlastne znižil rating tomuto miestu, lebo ono to má... Počkaj, musím sa pozrieť. Kde to má mapy? Zase ideš zlým smerom. Nejakých 4,3 alebo 4,7, dokonca 4,8. Nechce sa mi to hľadať, ale to po pamäti. A on dal tomu 3,75. To je veľmi zle, znižil rating. Zlý vzduch to gasí, zlý vzduch. Zlý vzduch?